poslednej dobe sa veľmi často diskutuje o bezpečnosti na cestách. Podľa štatistík jednou z najčastejších príčin dopravných nehôd je vysoká rýchlosť. Mnoho vodičov v mestách si totiž myslí, že si môžu dovoliť chodiť rýchlo. Stačí pritom malá kolízia a nešťastie na svete. Spolu s Lacom Findlom sme sa vybrali priamo do terénu, aby sme zmapovali situáciu na hlavných ťahoch v Hradci. Zaujímala nás maximálna rýchlosť, ktorou jazdia vodiči, situácia na priechodoch prechodcov, ale aj správanie sa peších a cyklistov. Laco Findl sa dlhé roky venuje nemotorovej doprave, ale aj ochrane životného prostredia a spolu so mnou kandiduje do zastupiteľstva v Hradci. Teraz sa nachádzame na križovatke Hradčianskej ulice a Peknej ceste. Laci, čo sme zistili tu? Tak všetci určite vedia, že je tu nadmerná doprava, že je tu strašne veľa aut chodí za hodinu. My sme sa zamerali najmä na meranie rýchlosti a správanie vodičov a aj peších, ako sa správajú na tejto križovatke. Z toho prieskumu nám vyplynulo, že až 9% vodičov prekračuje rýchlosť na 65 km/h a viac. Hoci nám prechádzajú tu cez červenú a vodiči nás nerešpektujú ani semafóry, že prechádzajú aj na červenú, takže je to tu dosť nebezpečná križovatka. Tak určite by sa tu zišlo meranie rýchlosti, pre chodcov určite by sa zlepšil prechod pre chodcov tým, že by vedeli prechádzať na jednu vlnu a v podstate určite by sa zišiel aj dlhší odbočovací pruh smerom na peknú cestu. Pribúdla tu dosť bytová výstavba v Krasňanoch a okolí, tým pádom sa pekná cesta zahlcuje a viac aut chce výjsť na Hradčianskú ulicu a tým pádom vznikne tu pretlak aut a vodiči tým pádom nedodržujú predpisy a snažia sa prejsť za každú cenu, teda aj na červenú. Tí, čo prechádzajú na červenú, blokujú ďalšie auta z iných smerov a vlastne vznikajú tu vlastne kolízie aut. No a ešte nevýhoda tých semaforov je tá, že zároveň ak z peknej cesty auta odbočujú na Hradčiansku, tak aj chodci majú zelenú, tak tiež vznikajú konfliktné situácie. Rýchlosť 50 km/h v obciach a mestách nie je zvolená náhodne. Kým pri 50-kilometrovej rýchlosti je šanca chodca prežiť približne polovičná, tak už pri 60-ke a vyššej rýchlosti sa táto šanca blíži k nule. Zostaňme ešte pri peknej ceste. V celých Krasňanoch je zóna 30 km/h, pretože sa tu nachádza veľa škôl, škôlok, obchody, ale aj veľký pohyb chodcov. Jazdia tu šoféri a cyklisti bezpečne? Tak bohužiaľ ani na peknej ceste to není bezpečné, lebo v zóne 30 jazdia nám vodiči rýchlosťou 45 km/h viac a je to skoro 50% vodičov, takže 50% vodičov ide o 15 km/h rýchlejšie, než by malo. Ďalším problémom je tu v podstate aj dosť vysoká frekvencia cyklistov, ktorí takisto nedodržiavajú tú 30, takže namerali sme tu dokonca cyklistu, ktorý šiel 60 km/h dole peknou cestou. Teraz sa nachádzame pri električkovej zástavke na Černockého, odkiaľ chodí veľmi veľa chodcov smerom na polygrafickú školu, takže Laci, čo sme zistili tu? Ako rýchlo tu jazdia auta? Tu je sa situácia ešte horšia, tu auta jazdia rýchlejšie, tým pádom, že tu je rovná cesta. Problémom je, že je tu aj veľký pohyb peších, lebo chodia tu najmä študenti do polygrafickej školy a na Žabý majer ľudia. A problémom je tu ešte veľký, že ľudia na prechode dlho čakajú, lebo vodiči im nedávajú prednosť, takže je to tu dosť zložité. Ak chce chodec prejsť na druhú stranu, na križovatke, ktorá nie je riadená svetelnou signalizáciou, jednoducho musí počkať, kým autá prejdú. Čo je ešte horšie, a to sa nám stalo dosť často, že kým jedno auto v jednom pruhu dalo prednosť chodcovi, tak v druhom pokračovalo ďalej. To sú veľmi nebezpečné situácie. No, tento priechod je o to nebezpečnejší, že chodí cez neho veľa detí a deti predsa len nemajú takú disciplínu ako dospelí, takže je to o to nebezpečnejšie. Povedzme si vo všeobecnosti, aké by mohli byť riešenia v bezpečnosti cestnej premávky v Hradci. Určite by pomohli obchvaty, ktoré by sa mali stavať ešte pred Bratislavou, aby sa zmenšil počet aut, ktoré prichádzajú do Bratislavy, lebo to je asi najväčší problém. Potom určite zlepšiť priechody prechodcov, napríklad zlepšiť ich aj tým, že aj by tam bolo umožnené prechádzať aj cyklistom, lebo to vlastne na Hradčianske tuto nemáme. A v podstate aj obmedziť tú rýchlosť možno z 50 aj na 40 po tej celej Hradčianskej ulici. My sme si vybrali iba dva úseky, kde je tá situácia zlá, ale vlastne celá Hradča nie je na tom dopravne dobre a v podstate bude ešte horšie, lebo pribudne tu výstavba, takže vlastne pribudne tu viac aut, viac kolizných situácií. Laci, ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a tiež návrhy riešení. Nuž, ak aj vám záleží na bezpečnosti cestnej premávky, tak nezabudnite 29. oktobra prísť voliť a odovzdať svoj hlas Lacovi Findlovi. Ďakujem pekne.